Vitajte v podcaste meteorologickej stanice Svit. Dnešná téma je, ako sa v posledných rokoch mení klíma Slovenska. Slovensko sa nachádza v miernom klimatickom pásme, konkrétne na rozhraní medzi oceánskym a kontinentálnym vplyvom. V praxi to znamená, že u nás dochádza k pravidelnému striedaniu 4 ročných období. V posledných rokoch však pozorujeme, že sa charakter našej klímy výrazne posúva. Ako vyzerá klíma Slovenska? Naše podnebie je silne ovplyvnené členitým terénom – Karpaty. Rozlišujeme 3 základné klimatické oblasti. Teplá oblasť, nížiny, podunajská, východoslovenská. Najviac slnečného svitu, najmenej zrážok. Mierne teplá oblasť, nižšie pohoria a kotliny. Chladná oblasť, vysoké pohoria, Tatry, Fatra. Teploty tu málo kedy presiahnu 15 až 20 stupňov Celzia. Ako sa klíma na Slovensku mení? Odborníci zo Slovenského hydrometeorologického ústavu potvrdzujú, že otepľovanie u nás prebieha dokonca rýchlejšie, než je svetový priemer. Tu sú hlavné zmeny, ktoré už dnes pociťujeme. Prvá. Nárast teploty. Od roku 1881 sa priemerná ročná teplota u nás zvýšila o viac ako 2 stupne Celzia. To, čo sme kedysi považovali za extrémne horúce leto, je dnes bežným štandardom. Južné Slovensko sa začína podobať na severné Taliansko alebo Balkán. Druhá. Zmena zrážok. Extrémy. Hoci celkové množstvo zrážok za rok sa dramaticky nemení, mení sa ich rozdelenie. Máme dlhšie obdobia sucha. Keď už zaprší, často ide o extrémne prívalové dažde, ktoré pôda nestíha nasávať, čo vedie k lokálnym povodňam. Tretí. Ústup zimy a snehu. Zimy sú miernejšie. V nižších polohách sa snehová pokrývka udržiava čoraz kratšie a sneh je častejšie nahrádzaný dažďom. Tradičné biele Vianoce sú v mestách čoraz vzácnejšie. Štvrtý. Posun vegetačných období. Rastliny začínajú kvitnúť skôr, často už vo februári alebo marci, čo ich robí zraniteľnejšími voči neskorým jarným mrazom, ktoré potom ničia úrodu ovocia. Čo nás čaká v budúcnosti? Predpokladá sa, že do roku 2050 sa klimatické podmienky v okolí Popradu, kde je dnes chladnejšie, môžu podobať podmienkam, ktoré mala Bratislava koncom 20. storočia. Na juhu Slovenska sa zase budeme musieť adaptovať na plodiny, ktoré zvládajú veľké suchá, ako sú figy alebo určité druhy citrusov. Ďakujem za vypočutie. Počujeme sa pri ďalšom podcaste.